16. august 2023 a ještě jeden pozdrav a pohled z České republiky. Ten kopec, alebo teda kopec, tento vysílač na kopci Ještěd, mnohí asi poznáte, takže takto to tu dnes vyzerá. Vysílač zo 70. rokov, postavený na vrchu nad mestom Liberec. Bola tu pôvodne taká kamenná stavba, rozhľadňa, veža, ktorá 60. rokov vyhúrela a potom špekulovali miestni, čo tu vlastne idú postaviť. Rozhodli sa, že to bude takýto televízny vysielač, televízna veža, no a vyzerá takéto veľmi zaujímavo. Hodí sa k tomu dieťa z Marsu, socha. Už teraz moderná, dostavaná. Toto dnes je cyklový let, tak trošku narýchlo, lebo utekáme možno pred blížiacou sa búrkou, ktorá je teraz dole nad Libercom. Liberec je na opačnej strane tohto kopca, vlastne pod severným úpetím, len fúka tam silný vietor, nedá sa tam natáčať video, takže pozrieme sa aspoň na južnú stranu od Ještědu. Ako vidíte, dnes je to také zaoblačené celé, zatiahnuté, takže tie výhľady nie sú, kto vie, ako dobré. No ale ako pozvánka na toto pekné miesto to slúži môže, tak si budete robiť výlet na severozápad Čiech, určite vybehnite aj na tento kopček, stojí to za to, na bicykli, pešo alebo aj lanovkou. Toľko teda pozdrav z Ještědu.